Dobrý deň, volám sa Cynthia Sabová-Lehocká a v rámci dnešnej prezentácie by som vám chcela predstaviť legislatívny proces v oblasti poľnohospodárstva a potravinárstva. Na úvod by som začala veľkou množinou právnych predpisov, ktoré sa spoločne radia do pozemkovej legislatívy. Po takmer dvojročnom legislatívnom procese nadobudla účinnosť novela zákona o pozemkových úpravách. Žiaľ, najzásadnejšou zmenou v rámci tejto novely je vypustenie práva nájomcu na uzatvorenie nájomnej zmluvy po vykonaní pozemkových úprav k novým pozemkom za rovnakých podmienok, aké boli dohodnuté v pôvodnej nájomnej zmluve k pôvodným pozemkom. To teda znamená, že dňom nadobudnutia právoplatnosti rozhodnutia okresného úradu o schválení vykonania projektu pozemkových úprav alebo teda aj neskorším dňom uvedeným v rozhodnutí zanikajú všetky nájomné vzťahy k pôvodným pozemkom. K vypusteniu tohto prednostného práva nájomcu došlo aj napriek zásadnému nesúhlasu Slovenskej poľnohospodárskej a potravinárskej komory. Novela však priniesla aj niektoré pozitívne zmeny. Zaviedli sa nové povinnosti pre Slovenský pozemkový fond, medzi ktoré radíme napríklad povinnosť zverejňovať všetky odplatné aj bezodplatné zmluvy o prevod alebo prenájom majetku v správe Slovenského pozemkového fondu. Predĺžilo sa funkčné obdobie členov Rady fondu z 3 rokov na 5 rokov, pričom jedného z 13 členov Rady fondu navrhuje práve Slovenská poľnohospodárska a potravinárska komora. Čo sa týka poslednej novely, tak tá nadobudla účinnosť až 1. januára 2023 a týka sa fikcie vo vzťahu k Slovenskému pozemkovému fondu. A to v konaní pred orgánom verejnej správy, pokiaľ sa vyžaduje súhlasné stanovisko Slovenského pozemkového fondu a fond sa nevyjadrí v stanovenej lehote, respektíve sa nevyjadrí v lehote 60 dní, tak sa automaticky predpokladá, že fond vydáva súhlasné stanovisko. Súčasne s týmto zákonom bola prijatá aj novela zákona o najmä poľnohospodárskych pozemkov. Predmetom tejto novely bolo zavedenie novej povinnosti pre nájomcov, a to tá povinnosť, že evidenciu pozemkov už nájomca povinne musí viesť v elektronickej forme. Zároveň táto evidencia musí obsahovať informácie o všetkých pozemkoch, ktoré má v nájme, ale aj o pozemkoch, ktoré sám vlastní ten nájomca a obhospodaruje. Výpis tejto evidencie pozemkov následne musí nájomca predkladať podhospodárskej platobnej agentúre, keď podáva žiadosť. A pokiaľ okresný úrad požiada nájomcu, tak aj okresnému úradu musí nájomca poskytnúť výpis z tejto evidencie pozemkov. Všetky podrobnosti o spôsobe a rozsahu vedenia tejto evidencie obsahuje vyhláška číslo 172 z roku 2018, kde je dôležité, že táto vyhláška musela zohľadniť zavedenie tejto elektronickej formy. Tým pádom v zmysle toho už táto evidencia neobsahuje povinnú zložku, ktorou je zbierka listín. A explicitne sa v tejto vyhláške uviedlo, že všetky údaje, ktoré sa uvádzajú v evidencii pozemkov, musia vychádzať z údajov, ktoré sú uvedené v katastri nehnuteľností. Ale pokiaľ sa ešte vrátime k zákonu o najmä poľnohospodárskych pozemkov, tak tento zákon, môžeme si ho skrátiť aj ako 504, tak v rámci novely sa navrhovalo, aby sa do 504 uviedlo nové ustanovenie, a to povinnosť pre Slovenský pozemkový fond, v zmysle ktorého by Slovenský pozemkový fond musel odstúpiť od každej nájomnej zmluvy, pokiaľ nájomca nevyužíva všetky prenajaté pozemky alebo aspoň časť z nich, respektíve pokiaľ tam nehospodári so starostlivosťou riadneho hospodára. Zároveň sa v tomto návrhu navrhlo aj to, aby sa zaviedla nová povinnosť pre nájomcov. A táto povinnosť mala pozostávať z toho, že by nájomca každý jeden rok musel zaslať čestné prehlásenie s overeným podpisom na Slovenský pozemkový fond o tom, že dodržiava všetky podmienky nájomnej zmluvy, všetky ustanovenia a hospodári so starostlivosťou riadneho hospodára. V rámci medzirezortného pripomienkového konania sme tento návrh zásadne zamietli a vyjadrili sme s tým nesúhlas. Jednak z toho dôvodu, že predkladanie takéhoto čestného prehlásenia je ďalšia administratívna záťaž pre nájomcov. A čo sa týka tej povinnosti pre Slovenský pozemkový fond odstúpiť od nájomnej zmluvy, považujeme to za nevhodné riešenie a aj zbytočné, nakoľko nariadenie číslo 238 z roku 2010 už upravuje možnosti Slovenského fondu, za ktorých môže odstúpiť od takejto nájomnej zmluvy, pokiaľ si nájomca neplní svoje povinnosti.
Nakoľko išlo o poslanecký návrh na novelu tohto zákona, tak sa neuskutočnilo žiadne rozporové konanie, ale v rámci druhého čítania v Národnej rade boli k tomuto návrhu predložené pozmeňovacie poslanecké návrhy. V rámci jedného pozmeňovacieho návrhu sa navrhlo úplne vypustiť ustanovenie, ktoré by zakladalo povinnosť prekladať čestné prehlásenie. A v rámci druhého pozmeňovacieho návrhu sa zase navrhlo, aby fond nemal povinnosť odstupovať od nájomnej zmluvy, ale aby fond len mohol odstúpiť od takej nájomnej zmluvy, čím by teda fond mohol vyhodnotiť všetky objektívne faktory. Národná rada nakoniec schválila návrh zákona v zmysle pozmeňovacích návrhov, avšak keďže sme vo všeobecnosti s týmto návrhom ako komora nesúhlasili, tak sme požiadali pani prezidentku, aby uplatnila svoje právo veta k tomuto schválenému zákonu a aby zákon nepodpisovala. Pani prezidentka aj uplatnila svoje právo veta, vrátila tento zákon do Národnej rady a odporúčala poslancom neschváliť tento zákon ako celok. Aj napriek tomu poslanci Národnej rady prelomili veto pani prezidentky. Tento zákon bol teda opätovne schválený a od 1. júla 2023 je táto novela aj účinná. No a keďže už sme tu spomenuli viackrát evidenciu pozemkov, ako aj kataster nehnuteľností, tak považujem za vhodné spomenúť aj katastrálny zákon, nakoľko Úrad geodézie, kartografie a katastra pripravil návrh na novelu tohto zákona. Cieľom návrhu bolo precizovanie a doplnenie právnej úpravy katastrálnych konaní. Čo bolo veľmi dôležité v rámci tohto návrhu, tak sa navrhovalo doplnenie jedného nového priestupku, a to konkrétne neoprávnené spracovanie údajov katastra nehnuteľností. V tom znení, v akom bol tento priestupok naformulovaný v rámci tohto návrhu, sme nemohli s týmto priestupkom, respektíve s týmto návrhom súhlasiť ako komora, pretože hrozilo, že aj samotné vedenie evidencie pozemkov by mohlo byť vyhodnotené ako neoprávnené spracovanie údajov katastra nehnuteľností a tým pádom by poľnohospodári boli sankcionovaní za to, že si plnia svoju povinnosť v zmysle osobitného zákona. Z toho dôvodu sa uskutočnilo množstvo rokovaní medzi Slovenskou poľnohospodárskou a potravinárskou komorou, ako aj medzi Úradom geodézie, kartografie a katastra. A výsledkom toho bolo, že úrad teda preformuloval skutkovú podstatu tohto priestupku tak, aby poľnohospodárom nehrozilo naplnenie skutkovej podstaty. Čo však bolo ešte veľmi dôležité z pohľadu komory, tak sme navrhovali, aby sa doplnil nový novelizačný bod, v zmysle ktorého by boli poľnohospodári oslobodení od úhrady za údaje a aj elektronické služby katastra. Opäť sme argumentovali práve tým, že všetky údaje, ktoré sú vedené v evidencii pozemkov, musia vychádzať z údajov katastra nehnuteľností. Dokonca po novom od 1. júla 2023 takéto ustanovenie sa nachádza aj vo vyhláške číslo 172 z roku 2018. No a nakoniec kvôli tomu Úrad geodézie, kartografia a katastra aj pristúpil na doplnenie tohto novelizačného bodu do navrhovaného zákona. A v takomto doplnenom a prepracovanom znení bol návrh zákona predložený na rokovanie Národnej rady, kde žiaľ 6. mája Národná rada rokovala o tomto návrhu už v 3. čítaní a napriek tomu Národná rada neschválila tento návrh zákona. Posledným návrhom zákona z pozemkovej legislatívy je vlastne len návrh zákona o pozemkoch nezistených vlastníkov. Ešte nejde o účinné znenie zákona. Vlastne Ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoja vidieka predložilo len predbežnú informáciu o tom, že sa pripravuje takýto zákon. Z toho dôvodu ešte nemáme k dispozícii ani paragrafové znenie tohto zákona. Ale cieľom tohto zákona je vyriešenie dlhodobého problému v evidencii vlastníctva pozemkov. Ministerstvo navrhlo vyriešiť tento neželaný stav, že v katastri nehnuteľnosti máme nezistených vlastníkov práve tým, že by vlastníctvo takýchto pozemkov prešlo na štát. Z pohľadu poľnohospodárov by to však nevyriešilo nič, pretože či už sú to pozemky nezistených vlastníkov alebo pozemky vo vlastníctve štátu,
stále s takýmito pozemkami nakladá Slovenský pozemkový fond, na ktorom ešte stále v istom zmysle trvá spisová zápcha, sú tam rôzne problémy a tým pádom by sa pre poľnohospodárov nič teda nezmenilo. Z toho dôvodu sme ako komora navrhli alternatívne riešenie. V prvom rade by bolo potrebné umožniť efektívnu identifikáciu nezistených vlastníkov, a to práve aktualizáciou katastra nehnuteľností. Až po tomto kroku by sme mohli pristúpiť k tomu, že by takéto pozemky prešli do vlastníctva niekoho iného, ale nemali by takéto pozemky už aj po prečistení katastra prechádzať automaticky do vlastníctva štátu. V prvom rade by malo byť umožnené, aby takéto vlastníctvo nadobudli spoluvlastníci tých pozemkov, respektíve nájomca tých pozemkov, pokiaľ prejaví záujem, a pokiaľ nie, tak by vlastníctvo mohli nadobudnúť obce, samosprávne kraje a úplne až pri poslednej možnosti štát. Ale výťažok z takéhoto predaja by samozrejme štát musel deponovať na osobitnom účte pre prípad, ak by oprávnená osoba preukázala právny nárok. Čiže príprava tohto zákona si ešte vyžaduje širokú mieru diskusie, ale je isté, že tento stav treba odstrániť a treba sa tomu venovať. Ďalším veľmi často novelizovaným predpisom je práve zákonník práce. Z pohľadu agropotravinárstva boli prijaté dve novely, veľmi zásadné, v roku 2023. Tou prvou novelou sa od 1.1.2023 zaviedlo sezónne zamestnávanie. Pri sezónnom zamestnávaní, respektíve pri sezónnej práci, ide o činnosť, ktorá je závislá od striedania ročných. Každý rok sa to musí opakovať a nemôže to trvať dlhšie ako 8 mesiacov. Je veľmi dôležité povedať, že sezónne zamestnávanie sa nemôže využívať vo všeobecnosti všade. Môže sa využívať iba v poľnohospodárstve a v cestovnom ruchu. A to napriek tomu, že už v rámci legislatívneho procesu sme žiadali predkladateľa zákona, aby doplnili aj potravinársky priemysel, v ktorom by bolo potrebné tiež využívať sezónne zamestnávanie. Do tohto návrhu zákona sa to teda nedoplnilo a z toho dôvodu sa teda sezónne zamestnávanie v poľnohospodárstve môže využívať iba pri pestovaní, zbere, triedení a skladovaní vybraných plodín. Čo sa týka rozsahu, v akom je možné vykonávať sezónnu prácu, tak je to 10 hodín týždenne alebo 520 hodín v kalendárnom roku. Nakoľko ide o veľmi malý rozsah, tak sme žiadali navýšenie počtu týchto hodín na 40 hodín týždenne alebo 1040 hodín ročne. Ani v tomto nám však nebolo vyhovené, čiže vlastne návrh zákona bol v Národnej rade schválený v tom pôvodnom znení, ako to bolo predložené na rokovanie, a v takomto znení sa to môže do dnešného dňa využívať. Druhou veľmi zásadnou novelou zákonníka práce bolo zvýšenie mzdového zvýhodnenia za prácu napríklad v noci alebo cez víkendy, ako aj cez sviatky. Vlastne došlo len k zmene spôsobu určenia výšky mzdového zvýhodnenia, a to z pevnej sumy na percentuálne určenie. Vlastne sa týmto prinavrátil stav, ktorý bol účinný do 31.12.2020. Celoročne riešenou témou bola aj lehota nahlasovania zvierat do centrálnej evidencie, nakoľko Európska komisia zistila, že máme v centrálnej evidencii nezrovnalosti, a z toho dôvodu vyzvali štát, respektíve ministerstvo pôdohospodárstva, aby bola vykonaná náprava. Z toho dôvodu ministerstvo pôdohospodárstva pristúpilo k tomu, že všetky tri vyhlášky, ktoré upravujú lehoty na nahlasovanie stavu zvierat, respektíve zmeny stavu zvierat, predložili do medzirezortného pripomienkového konania, a to s tým, že navrhli dve zmeny. Jednak, aby sa toto nahlasovanie uskutočňovalo už iba elektronickým spôsobom, čo je ešte priateľné, ale zároveň sa navrhlo aj skrátenie lehoty, pretože podľa aktuálne účinného stavu sa zmeny v chove oviec, kôz aj hovädzieho dobytka nahlasujú do 7 dní a v prípade ošípaných sa zmeny nahlasujú jedenkrát mesačne, a to do 10., najneskôr do 10. kalendárneho dňa daného mesiaca. A ministerstvo kvôli tomu, že teda sa zjednoduší
spôsob nahlasovania, a to tým, že sa nahlasovanie bude vykonávať elektronicky a v záujme toho, aby nedochádzalo k chybovosti, tak navrhlo skrátiť túto lehotu na 24 hodín od dňa nastania tej danej skutočnosti. Toto bolo úplne nepriateľné riešenie a z toho dôvodu komora žiadala ponechanie aktuálne platnej lehoty, teda 7 dní, alebo teda do 10. kalendárneho dňa daného mesiaca. Ministerstvo s našim návrhom nesúhlasilo a nakoniec navrhlo kompromisné riešenie, v zmysle ktorého sa všetky tieto zmeny mali nahlasovať v lehote do 3 dní. To stále nebolo priateľné zo strany komory. Ministerstvo napriek tomu schválilo túto novelu a tým pádom táto novela mala nadobudnúť účinnosť 1. júla 2024. Toto vyvolalo veľkú vlnu kritiky a veľmi veľkú nevôľu medzi poľnohospodármi. Kvôli tomu ešte naďalej prebiehali rokovania medzi Slovenskou poľnohospodárskou a potravinárskou komorou a Ministerstvom pôdohospodárstva. Nakoniec Ministerstvo pôdohospodárstva opätovne predložilo všetky 3 vyhlášky do legislatívneho procesu s tým, že teda elektronický spôsob nahlasovania zostáva, ale sa obnoví 7-dňová lehota na nahlasovanie zmien. Ku koncu roka minister aj podpísal tieto novely a tým pádom od 1. júla 2024 zostáva zachovaná 7-dňová lehota a zmení sa iba spôsob nahlasovania. Čo sa týka oblasti sociálneho poistenia, tak je veľmi dôležité spomenúť novelu zákona o sociálnom poistení. Cieľom tejto novely malo byť to, aby sa znížili koncové ceny základných potravín v maloobchode na Slovensku. Kvôli tomu sa navrhlo dočasné opatrenie vo forme odpustenia časti odvodov do fondov sociálneho poistenia. A toto dočasné opatrenie malo platiť od 1. augusta do 31. januára 2024. S tým, že teda medzi oprávnené subjekty mali patriť potravinári, okrem liehovarníkov, pivovarníkov a vinárov. Slovenská poľnohospodárska a potravinárska komora aj v tomto prípade žiadala rozšírenie okruhu oprávnených osôb a z toho dôvodu sme žiadali doplnenie aj poľnohospodárskej časti. V istom zmysle nám bolo aj vyhovené, pretože medzi oprávnené subjekty sa doplnili tí poľnohospodári, ktorí podnikajú v rámci živočíšnej výroby. Návrh zákona bol teda v takomto znení aj schválený. S tým, že nakoľko išlo o štátnu pomoc, tak ešte bolo potrebné vypracovať aj schému štátnej pomoci a túto schému musela Európska komisia notifikovať. Nakoniec došlo zo strany Európskej komisii k notifikácii schémy štátnej pomoci a mohla byť pomoc poskytnutá vo forme dočasného zníženia poistného na sociálne poistenie a povinných príspevkov na starobné dôchodkové sporenie. Celková výška pomoci týmto podnikom bola stanovená v rámci schémy štátnej pomoci. Pre potravinárske podniky tá horná hranica poskytnutia pomoci bola stanovená na jeden podnik na 2 milióny eur. Pre poľnohospodárske podniky to bolo 250 000 eur. A čo sa týka podnikov, ktoré pôsobia v sektore rybolovu a akvakultúry, tak tá horná hranica bola určená na 300 000 eur. Je dôležité povedať, že tieto sumy, ktoré sa každý mesiac odpúštili, respektíve táto pomoc sa zrátávala, čiže nie každý jeden mesiac sa poskytovala pomoc v tejto výške. Základnou podmienkou poskytnutia pomoci bolo, že príjemca musel predložiť vyhlásenie k poskytnutiu štátnej pomoci. Toto vyhlásenie sa zobrazovalo na stránke sociálnej poisťovne po tom, čo sa daný subjekt prihlásil do svojho účtu. A následne sociálna poisťovňa zasielala oznámenie o priznaní tejto pomoci. Dobrou správou však je, že Európska komisia povolila predĺženie platnosti tejto schémy až do 30. júna 2024. Z dielne Ministerstva životného prostredia bol predložený do legislatívneho procesu návrh zákona o ochrane ovzdušia. Cieľom tohto návrhu malo byť zachovanie kvality ovzdušia a zníženie celkových emisí. Boli tu
niektoré sporné ustanovenia v návrhu zákona. Napríklad sa navrhovalo, aby obce získali právomoc v zmysle tohto zákona zakázať chov hospodárskych zvierat v rámci intravilánu a aj extravilánu obce. S týmto sme ako komora nesúhlasili a v rámci rozporového konania na Ministerstvo životného prostredia navrhlo aj kompromisné riešenie, a teda, že obciam sa ponechá takáto právomoc len v intraviláne a už nie v extraviláne obci. My sme s takýmto riešením súhlasili, ale s tým, že teda nebola to úplná spokojnosť našej strany, a našťastie v rámci druhého čítania v Národnej rade bolo aj toto oprávnenie vypustené. Bol k tomu predložený poslanecký pozmeňovací návrh a v zmysle tohto návrhu bola táto právomoc obci úplne vypustená z návrhu zákona. Ďalším problémovým ustanovením bolo ustanovenie, ktoré hovorilo o tom, že poľnohospodár je povinný najneskôr 2 dni pred aplikáciou hnojív oznámiť túto skutočnosť obciam. V prípade, že by túto svoju povinnosť poľnohospodár nesplnil, tak mu hrozila pokuta až do výšky 5 000 eur. Z toho dôvodu bol predložený ďalší poslanecký pozmeňovací návrh k tomuto navrhovanému zákonu, kde bolo toto ustanovenie preformulované. A vďaka tomu sa obciam predkladá už iba elektronicky predbežný harmonogram aplikácie a zapracovania hospodárskych hnojív a iných hnojív organického pôvodu, sekundárnych zdrojov živín alebo kompostu. A rovnako tak bola znížená aj horná hranica tejto sankcie z 5 000 eur len na 500 eur. V Národnej rade bol tento zákon aj schválený. Tento zákon nadobudol účinnosť 1. júla 2023. Z dielne Ministerstva spravodlivosti bol do legislatívneho procesu predložený návrh zákona o premenách obchodných spoločností a družstiev. Ako to už aj z názvu vyplýva, tak sa tu má riešiť premena družstva, premena právnej formy družstva. Napriek tomu však znenie navrhovaného zákona vylučovala takúto zmenu a vyslovene bolo v návrhu zákona uvedené, že družstvo nemôže zmeniť svoju právnu formu. S takýmto spôsobom sme nemohli súhlasiť, preto sme uplatnili zásadnú pripomienku o tom, že žiadame ponechanie možnosti zmeniť právnu formu družstva. Ministerstvo spravodlivosti nakoniec odstúpilo od tohto ustanovenia a umožnilo v rámci tohto zákona zmenu právnej formy družstva buď na akciovú spoločnosť alebo spoločnosť s ručením obmedzeným. V takomto znení už návrh zákona bol schválený v Národnej rade a zákon nadobudol účinnosť 1. augusta 2023. Na záver by som ešte chcela spomenúť aj zastavené legislatívne procesy. V prvom prípade je to návrh zákona o poľovníctve. Bolo to úplne nové znenie zákona o poľovníctve z dielne Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka. Táto téma od začiatku veľmi polarizovala spoločnosť. Slovenská poľnohospodárska a potravinárska komora aj spolu s Asociáciou zamestnávateľských zväzov a združení, ktorej sme členom, sme spolu uplatnili 116 zásadných pripomienok, nakoľko išlo o kompletné paragrafové znenie nového zákona. Ale vo všeobecnosti sme privítali túto snahu ministerstva a vyhodnotili sme návrh zákona ako kvalitnejší právny predpis, než je aktuálne účinný zákon o poľovníctve. V prvom rade, a to, čo je najdôležitejšie pri tomto návrhu zákona, je, že sa navrhovala zodpovednosť poľovníkov za škody spôsobené premnoženou poľovnou zverou. Podľa pôvodného návrhu mali poľovníci zodpovedať za škody, ktoré presahujú 10% očakávanej úrody na príslušnej parcele a prizvukujem, že táto škoda by musela byť spôsobená premnoženou poľovnou zverou. Táto 10% hranica však je príliš vysoká a z toho dôvodu sme žiadali ministerstvo, aby túto hranicu znížilo, najlepšie na 3%. Ministerstvo nakoniec pristúpilo ku kompromisnému riešeniu, v zmysle ktorého by poľovníci museli zodpovedať za škodu, ktorá presahuje 5% očakávanej úrody, pokiaľ tá škoda bola naozaj spôsobená premnoženou poľovnou zverou.
Ďalším veľmi dôležitým bodom alebo ustanovením v návrhu zákona bolo aj ustanovenie o spôsobe fungovania zhromaždenia vlastníkov poľovných pozemkov. V praxi sa totiž veľmi často stávalo, že poľnohospodár ako nájomca si prenajal od vlastníka poľovných pozemkov pozemky a vyslovene v nájomnej zmluve mal uvedené, že na tomto zhromaždení vlastníkov poľovných pozemkov môže zastúpiť vlastníka a môže v jeho mene aj hlasovať. Lenže keď títo poľnohospodári prišli na zhromaždenie vlastníkov poľovných pozemkov, ich hlasovacie práva im boli častokrát uprené. Dokonca sa stávalo aj to, že boli vykázaní z miestnosti a vôbec sa nemohli zúčastniť tohto zhromaždenia vlastníkov. Práve takémuto stavu sa chcelo zamedziť v zmysle návrhu zákona o poľovníctve. Vlastne medzirezortné pripomienkové konanie bolo k tomuto návrhu zákona aj ukončené, ale s tým, že návrh zákona nikdy nebol predložený na vládu, na rokovanie vlády a rovnako tak návrh zákona nebol predložený ani do Národnej rady. Čiže tým pádom bol celý legislatívny proces zastavený. Čo sa týka druhého návrhu, tak už v roku 2021 Ministerstvo pôdohospodárstva slúbilo prípravu nového zákona, a tento zákon by mal byť teda zastrešujúcim právnym predpisom v oblasti pôdohospodárstva. Mal to byť teda zákon o pôdohospodárstve. Boli aj zverejnené nejaké informácie k tomu, že sa naozaj tento zákon pripravuje. Neskôr boli zverejnené informácie, že to nebude zákon o pôdohospodárstve, ale bude to len zákon o poľnohospodárstve. Ale aj tieto práce boli pozastavené až do toho okamihu, kým nebolo v medzirezortnom pripomienkovom konaní zverejnený návrh zákona o niektorých registroch v poľnohospodárstve a organizácii trhu s vybranými poľnohospodárskymi výrobkami. Aj keď sa tento návrh zákona takto nazval, stále išlo o návrh zákona o pôdohospodárstve. Malo ísť teda stále o zastrešujúci zákon v oblasti pôdohospodárstva. Avšak bohužiaľ išlo o veľmi neprehľadné a nesystematické zoskupenie. Opravovali sa tam rôzne nesúvisiace inštitúty a napríklad sa navrhoval aj poľnohospodársky register, do ktorého mali poľnohospodári uvádzať tie údaje, ktoré sú už vo všeobecnosti prístupné v rámci iných registrov, respektíve sa tam mali nahlasovať ešte informácie, ktoré sa aj tak ministerstvu poskytujú v rámci informačných listov. Čiže sme to vyhodnotili ako ďalšiu administratívnu záťaž pre poľnohospodárov. A v rámci celého toho návrhu zákona boli ešte dve veľmi sporné ustanovenia, ktoré sa týkali krátkych odbytových reťazcov a marketingového fondu. V rámci týchto krátkych odbytových reťazcov sa mali združovať poľnohospodárske podniky, ako aj potravinárske podniky, a to za účelom dodávania svojich produktov do zariadení spoločného stravovania. Celé toto ustanovenie v návrhu zákona bolo naformulované veľmi vágne a mohlo pôsobiť nátlakovo na jednotlivé subjekty, že aj napriek tomu, že by sa združovať nechceli, tak by sa združovať museli práve kvôli tomu, aby zachovali svoju konkurencieschopnosť. A zároveň sme nesúhlasili s tým, aby sa krátke odbytové reťazce len v rámci jedného ustanovenia upravovali v rámci tohto zákona, keď by mali byť upravené v osobitnom právnom predpise spolu aj s ostatnými odbytovými združeniami. A čo sa týka marketingového fondu, tak práve tento návrh zákona navrhoval zaviesť marketingový fond, ktorý by bol spravovaný ministerstvom pôdohospodárstva, pričom všetci poľnohospodári aj potravinári by povinne prispievali do tohto marketingového fondu. Ale s tým, že ministerstvo pôdohospodárstva by len na báze dobrovoľnosti mohlo prispievať do tohto fondu, ale už by ministerstvo rozhodovalo o tom, že na čo sa tieto finančné prostriedky využijú. Z toho dôvodu sme žiadali, aby bol marketingový fond rozpracovaný v osobitnom zákone, aby boli podrobne upravené všetky pravidlá fungovania marketingového fondu, aby v tomto osobitnom zákone bolo vyslovene uvedené, že finančné prostriedky vyzbierané v rámci marketingového fondu sa môžu využívať len na podporu odbytu a marketingu poľnohospodárskych výrobkov a potravín. A ešte sme zároveň žiadali aj, aby sa na financovaní tohto fondu podieľali všetci aktéri potravinovej vertikály. K tomuto návrhu zákona sa neuskutočnilo ani rozporové konanie a návrh zákona nebol posunutý do ďalšieho štádia legislatívneho procesu.
Za legislatívu je to všetko. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť.